Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o grafe alebo chart update. Niektoré coiny dali aj Patreoni, čiže rozdelím to možno na dve videjka. Pozrieme sa na viacero chartov. Skrz toho, že správ práve teraz nie je príliš veľa, skrz toho, že máme asi teda Vianoce, alebo teda vianočný čas a tých správ neprichádza príliš veľa. Čiže spravíme si aspoň nejaký rýchly krypto update, chart update. Čo sa týka live streamu možno bude zajtra. Sledujte to, hej, dám väčšinou post na Twitter a na Discord medzi tou 8 až 9 hodinou. Po prípade, ak to nestihnem zajtra, tak určite by sme mali mať live stream nejakého 28. Čiže ďalší deň, ale zajtra sa nám bude uzatvárať, mám taký pocit, áno, zajtra sa nám bude uzatvárať týždeň a dneska sa nám bude uzatvárať týždeň a sviečka. Čiže určite si dávajte bacha na market. Čiže prejdime teda rovno na market, čo sa týka marketu, len taký rýchly update market capu. Market cap nám sedí na hodnote 2,4 bilióna dolárov, BTC dominancia 38%, čo sa týka najväčších víťazov, tak tu máme Cosmos, Phantom, Polygon, Osmosis a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška. Tak tu máme Crypto.com, Litecoin, Spelltoken, Olympus, Quant a tak ďalej, čiže dnes taký celkovo pokojnejší market. Prejdeme teda rovno na Bitcoin. Čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin nám robí presne to, čo sme aj rozprávali. Otestovali sme prakticky tú vrchnú hodnotu 51 600 dolárov a následne máme nejaké pomaličké a postupné vyklesávanie. Zatiaľ teda na 12 hodinovke. Na 12 hodinovke to vyzerá celkovo, čo sa týka price action, v pohode. Zatiaľ sa teda držíme na 21. Ja by som sa teda pozeral, alebo teda mal v merku aj tú hodnotu 48 500 dolárov, že by sme ju mohli tam otestovať všetko. Celý tento prepad na 21, poprípade na 30 môžeme stále brať ako pozitívum. Čo sa týka rôznych indikátorov, napríklad ako RSI a Stochastic RSI, tak to vyzerá takisto celkovo v pohode, skrz toho, že sme v bullish teritoriu. Stochastic RSI je síce vo vyklesávaní, ale sme v bullish teritoriu. RSI s EMA nám ide práve otestovať, alebo teda RSI ide otestovať EMA, čiže to je takisto v pohode. Ak príde cross, veľké pozitívum. Čo sa týka VT Cross nám signalizuje short s tým, že sme v bullish teritoriu. Čiže zatiaľ sme v takomto takom krásnom limbe, kedy meníme alebo začíname si meniť nejaký trend, a to minimálne skrz toho, že tu nám máme ten high bod nižší, alebo teda low bod, vyšší high bod, vyšší low bod, takisto vyšší high bod, a uvidíme, že či teda dosiahneme ten vyšší low bod, čo sa týka 12 hodinovky. Na 12 hodinovky zatiaľ teda v pohode vyzerá aj ADX je pod kontrolou bíkov, aj keď také všelijaké ADX nám prepadáva pod 20, čiže potrebujeme naštartovať ten daný sentiment, aby ADX sa otočilo smerom hore a napredovalo smerom hore a bolo stále pod kontrolou bíkov. Zatiaľ teda tu by som na ADX dával takéto neutrálne teritorium alebo neutrálne hodnoty, aj napriek tomu, že sme síce pod kontrolou držania bíkov, ale je to tu také, hej, hlavne teda vo vyklesávaní ADX. Čo sa týka 4-hodinovky, tak na 4-hodinovke vidíme trošička lepšie dáta, a to minimálne skrz toho, že tu vidíme jednoznačnú rezistenciu, ktorú tu máme, a tá rezistencia bude na hodnote 50, teraz, hej, ak by sme náhodou získali nejaký bounce, tak bude na hodnote 51 230 dolárov. Jednoznačne si môžete všimnúť, že na 4-hodinovke je to jednoznačná odmietacia hodnota rezistencie, takisto ako to bolo predtým tuna, čiže všetko na touto hodnotou 51 200 dolárov nás môže ťahať na nové high aj na tých vyšších timeframoch. Čiže určite si odsledujte túto hodnotu. Prepad pod hodnotu 49 300 dolárov by nebol až taký katastrofálny, skrz toho, že na tej 48 500 máme na tých väčších timeframoch stále ešte nejakú supportovú zónu. Čiže na 4-hodinovke, ak sledujete tie menšie timeframy, určite si odsledujte 4-hodinovku rezistenciu, nie supportovú hodnotu, ale rezistenciu, tá je na hodnote 51 200 dolárov. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, tu nás je viac k tomu sa nedá povedať, skrz toho, že market je taký trošička spomalený, ako si môžete všimnúť na price action. Prakticky tu máme nový discovery mode, čiže také nové objavovanie, čo sa týka price action.
Zatiaľ teda nevieme stanoviť to, že či sme v range medzi hodnotami 51 tisíc, alebo teda tou rezistenciou $51,600 až 45 tisíc supportom, alebo budeme vytvárať väčší a väčší tlak práve na rezistenciu. Čo sa týka tej rezistencie na tej 4 hodinovke si môže, alebo teda ako som poukazoval, $51,200 a netreba potom hneď ísť do nejakého úplne šialeného prevratu, že ideme proste brutálne longovať všetko a pozerať sa na hodnoty 60, 70, 80 tisíc dolárov, ale skôr by som sa pozeral pri breakoute tej 51 200 práve na levely tej 52 600. Myslím si, že keď prerazíme tú 52 600, tam nás môže zadržať až potom tá hodnota zhruba okolo tých 58 tisíc, 59 tisíc dolárov, keďže tu na tento level 55 tisíc by mal byť prelomený rýchlejšie. Čiže zatiaľ teda Bitcoin robí všetko dobre. Zatiaľ teda nemáme žiadny stres, žiadnu paniku, minimálne skrz toho, že sme vyšli z toho šialeného downtrendu, ktorý tu máme. Weekly chart sa nám bude uzatvárať, weekly sviečka sa nám uzatvorí o 10 hodín 57 minút, takisto veľkým pozitívom je, že sa udržiavame stále nad 30-kou, dúfajme, že to tak ostane. Prakticky tu máme už trojtýžňovú tú istú story a to je to, že sa držíme medzi, alebo teda dokážeme zatvárať a následne aj otvárať, neprepadávame, nepúšťame tú 30-ku pod seba, čiže zatiaľ sa stále držíme medzi 21-kou, tá vrchná hodnota 21-ky je $51,700 a tá spodná hodnota supportu je zhruba nejakých $47,600 práve teraz počas natáčania tohto videa. Čo sa stane, keď sa uzatvorí táto weekly sviečka? Táto weekly sviečka by ma dosť veľmi prekvapilo, keby sa uzatvorila negatívna. A ak sa uzatvorí negatívna, bude to obrovské prekvapenie skrz toho, že za 11 hodín alebo za 10 hodín 56 minút, keď sa končí táto sviečka, by museli sme prepadnúť cez hodnotu alebo museli by sme sa nájsť na hodnote 46 600 pod hodnotou $46,600. Čiže zatiaľ, čo sa týka Bitcoinu, vyzerá to v pohode, zatiaľ žiadne katastrofy sa tu nedejú, musíme vyčkať, ako som hovoril predtým na tejto sviečke, že musíme prakticky čakať 1-2 týždne, jeden týždeň prakticky prešiel, uzatvárame to, alebo teda ak by sme to zatvorili na hodnote zhruba nejakých $50,000, by to bolo veľmi pozitívne a ďalšia sviečka musí atakovať náspäť tú 21-ku a bolo by úplne skvelé, ak by sme do konca roku prerazili tú 21-ku a následne si môžeme vytvárať, alebo potom sa už môžeme pozerať na to, že vytvoríme si nejaký nový high bot, ale zatiaľ je to táto sviečka nám prvýkrát, alebo teda je tu prvý ďalší náznak toho, že by sme si mohli konečne uzatvárať a vytvárať to nové low. Čo sa týka indikátory sú na weekly charte už zresetované, to je takisto veľkým pozitívum. RSI-ko, ako si môžete všimnúť, presne, ale že skoro presne sa odrazilo práve od toho bearish zóny, čiže nevošlo ani RSI-ko do bearish zóny a následne ide útočiť na EMA-ko. Skvelá správa, dúfajme, že už teda nastane cross a dokáže nás to potiahnuť vyššie. Stochastic RSI takisto sa lomí smerom hore, čiže bude tu väčší tlak na to, aby sme stúpali. VT cross je ešte stále vo vyklesávaní, ale stále v bully zóne. Kopec priestoru na to, aby sme zišli až na tú nulovú hodnotu a otestovali si, alebo teda začali sa otáčať až potom. Čo sa týka ADX, ADX vyzerá dobre. ADX vyzerá fakt, že veľmi dobre a minimálne skrz toho, že zatiaľ je teda pod kontrolou medveďov, ale bíci sú, ako si môžete všimnúť, otočený smerom hore a takisto aj ADX je otočený smerom hore. Čiže dúfajme, že práve tento setup vydrží a že sa dostaneme, alebo teda dokážeme dostať s ADX-om, s takýmto setupom, že bude to pod kontrolou bíkov. Snažíme sa a dúfajme, že sa dostaneme do hodnoty 20-ky a začneme stúpať vyššie. Čiže zatiaľ na weekly charte žiadna zmena, viac bullish než bearish, stále ten istý scénar prakticky je, že keď prepadneme pod hodnotu $43,300, tak vtedy môžeme rozprávať o tom, že je tu väčšia zmena trendu, alebo je tu nejaká zmena trendu na weekly charte a tým pádom sa môžeme pozerať viac na graf bearish, či sa dostaneme do úplného bear marketu alebo nie, to ešte nebudeme môcť povedať minimálne skrz toho, že nebudeme mať vytvorený nový high bot. Ak ten nový high bot na weekly charte, ak prepadneme cez 43 300, vytvoríme si nový low bot, potom stále ešte musíme
musíme čakať na to, že či si vytvoríme nižší high bod, ale tam sú už veľké predpoklady, že by sme si vytvorili ten nižší high bod. Ale zatiaľ sme teda, alebo teda môžeme byť oveľa viac bullish než bearish. Stále je to zhruba na tých 60 ku 40, hej, 60 bearish. 60% bearish, 60% bullish, pardon, 40% bearish. A to hlavne skrz toho, že my potrebujeme prelomiť tú 52. Po prelomení 52 tie percentá, čo sa týka bullish sentimentu, budú obrovské. Fakt, že budú obrovské a vtedy môžeme v pohodičke počítať na 85% zase bullish a môžeme potom rátať s tým, že by Bitcoin mal energiu a silu na to, aby dokazoval nejaké nový all-time high bot. Zajtra sa začne obchodovať aj S&P 500, Dow Jones, Dixie nám ukáže nejaké dáta, čiže zajtra bude oveľa lepší deň, čo sa týka vyhodnotenia marketu. Čiže zatiaľ krásne Vianoce, dokázali sme ísť a otestovať alebo mať zelené Vianoce, kedy Bitcoin sa dostal na hodnotu $50,000, čiže to je zatiaľ takisto v pohode na daily charte. Na daily charte to nevyzerá takisto zle, mali sme tu takisto krásne otočenie, otestovanie tej 51,000, dokonca nedokážeme zatvárať, alebo zatiaľ teda nezatvárame pod hodnotou 21, 49861 dolárov je 21 spolu s 200, čiže zatiaľ teda takisto v pohode scenár. RSI-ko na daily charte nevyzerá úplne naj, minimálne skrz toho, že RSI-ko ide testovať EMA-ko, dúfajme, že tu príde odraz, ale to uvidíme až niekedy možno na konci tejto sviečky, čiže možno o nejakých 11-12 hodín uvidíme, že či tu naprichádza odraz alebo cross. Cross bude znamenať, že stále na daily charte vydržíme v bearish teritoriu a tým pádom bude oveľa väčší tlak na to, aby sme išli testovať tú 45,000. Ak príde odraz, testujeme 52 a tam bude dosť veľká pravdepodobnosť, že ju prerazíme, čiže musíme si počkať na RSI minimálne na tých väčších timeframoch. Stochastic RSI takisto sa vracia a otáča pri tej 80, čiže tam tlak, bullish tlak trošička spomalil. VT Cross ešte nie je úplne z najhoršieho vonku, alebo teda je síce nasmerovaný smerom hore, ale stále v bearish zóne. A čo vyzerá zle je práve ADX, kedy medvede, alebo teda je tu dosť brutálne odmietnutie bíkov a medvede to zatiaľ teda majú pod kontrolou, ale je to väčší timeframe, hej, skôr si treba odsledovať práve tú 4 hodinovku a 12 hodinovku na 12 hodinovke, presne tie levely 48600, toto by bolo skvelé, ak by sme otestovali a následne sa odrazili, po prípade udržali túto danú hodnotu 49500. Dobre, čo sa týka ďalšieho tokenu, ktorý je v top dvojke, alebo teda je v top coinoch, je práve Ether. Ether zatiaľ teda nepomáha Bitcoinu. Niekedy sa stáva, že Bitcoin proste potiahnu niektoré coiny, či už sú to NFT coiny, alebo napríklad aj Ether bol dosť častým štarterom práve nejakého rally, čo sa týka Bitcoinu. Zatiaľ teda Ether veľmi, ale že veľmi v takých tých neutrálnych vodách, kedy sa drží medzi hodnotami, poslednými hodnotami EMA-ka, to je 4100 až tie hodnoty supportu 3941 dolárov. Stále by som si nechával nákupky na Ether na hodnote 3600 dolárov až tie hodnoty 3350 dolárov a to minimálne skrz toho, že Bitcoin je zatiaľ nie že nerozhodný, ale zatiaľ proste sme ešte len začali lámať chlieb, začali sme meniť nejaký štandard, ktorý sme tu mali už niekoľko týždňov, čiže treba si dávať bacha aj na Bitcoin. Je to tu predsa také, že máme tu vianočný čas, viacero ľudí netraduje, tradičný market alebo tradiční obchodníci nie sú v tomto danom market. Čiže je tu možná manipulácia, nejaká menšia manipulácia, či už smerom dohora alebo smerom dole. Čiže tá volatilita je tu trošička menšia. Vidno to práve teraz na markete, že ten market nie je príliš veľmi rozhodný. Čiže dúfajme, že nabijeme alebo teda prídeme s nejakými pozitívnymi správami, s nejakým pozitívnym sentimentom, ale vidno, že viacero ľudí si dáva teraz prakticky dovolenku mimo mňa teda. Čiže zatiaľ Bitcoin neutrálny, zatiaľ sa treba pozerať na Bitcoin a normálne by som keby ste mali čierne alebo ako sa pozerať na Bitcoin je mať také okuliare, že keď si ich dáte na oči, tak zabudáte na level 52 000 dolárov a vyššie a zabudáte na level pod hodnotou 40
$25,000 a nižšie. Čiže mať len a len tú range práve teraz v okuliároch medzi hodnotami 52 000 až $51,600 a potom tá spodná línia 43 300 až 45 000, to sú prakticky tie zóny, v ktorých sme teda zatiaľ a v ktorých tam teda ostávame, a to kompletne bude ovplyvňovať celý market. Tak sa na to treba pozerať, proste ten market je stále ešte závislý od prakticky Bitcoinu, že čo spraví. Čiže vidno to celkovo, keď pôjdete aj na CoinMarketCap, hej, prakticky nemáme tu, máme tu zopár najväčších víťazov, ale všetko je to také umiernené, ináč Matic, ten si dosahuje nové all time high. Ešte jedna taká extra vec je Monkey Ball. Niektorí ľudia na Discorde, na Patreone sa ma pýtali, že kedy budem odpredávať Monkey Ball. Monkey Ball ešte zatiaľ nebudem odpredávať, minimálne skrz toho, že ja som tam bol v IDO, čiže tie ceny tam boli úplne úžasné a toto ani 1 dolár, ani na 4 centy, keď pôjdeme, tak ma to vôbec neohrozí, aj čo sa stejku týka. A tí, čo máte Monkey Ball, tak skúste ísť na Tulip alebo na Francium a tam sa to dá využiť, kedy viete využiť aj to, že držíte tie tokeny minimálne skrz toho, že budete zarábať nejaké tie korunky, čo sa týka stakingu alebo lendingu. Čiže zatiaľ Monkey Ball majú aj nejaký airdrop, čiže možno niekto z nás vyhrá NFTčko, aj keď tam tá pravdepodobnosť je veľmi malá, minimálne skrz toho, že je rozdávajú do konca roka po jednom NFTčku každý deň. Hej, a je tam vyše 100 000 ľudí. Čiže ak sa niekomu zadarí a podarí, tak minimálne prídete k dvom Solanám. Minimálne k dvom Solanám, keďže za toľko sa budú predávať tie MBS, Monkey Ball NFTčka. Dobre, toto by bolo také krátke videjko na Bitcoin a na Ether. Ako som hovoril, zatiaľ taký sumár, proste netreba byť ultra bearish, netreba byť ultra bullish, stále má tú zónu $52,000 až $45,000 a proste pohybovať sa v týchto daných zónach. Budeme mať, zatiaľ teda máme väčší tlak, alebo budeme mať väčší tlak na rezistenciu, úplne skvelá správa. Po prekonaní 52-ky tam už môžeme si dať zelené doláriky na oči a pozerať sa na Bitcoin oveľa pozitívnejšie. Čiže zatiaľ, hej, treba uznať, pekné rally smerom hore, ale zatiaľ teda z najhoršieho ešte nie sme vonku, čiže treba si na to počkať. A čo sa týka tradingu, hej, tam musíte ísť kročík s marketom stále, proste market spraví nejaké, alebo ukáže nám nejaké dáta na 12 hodinovke a ideme s ním a analyzujeme ďalej a analyzujeme. Čiže pri tradingu je to krásne, že nemusíme sa spoliehať na 100 000, nemusíme sa spoliehať na 30 000, ale ideme s marketom každým dňom. Dobre, ešte prídem s nejakými správami alebo s nejakými vecami ohľadom coinov, skrz toho, že zopár Patreonov si proste vybralo nejaké coiny na analýzu. Dobre, zatiaľ vám prajem pekný deň, užívajte si sviatky, čaute.